Ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Hokejisti z Podpustého hradu po namáhavej letnej príprave už zarezávajú na ľade. A to aj s novým trénerom Andrejom Podkonickým, ktorý vystriedal Petra Mikulu. Pár dní ste na ľade, chlapci nezabudli korčuľovať ešte? Nie, a začali sme dosť, išli sme na to dosť rýchlo, takže so všetkými som spokojný, každý prišiel dobre pripravený. Do začiatku je to tak trošku a ten pocit, ako keď sme všetci zabudli korčuľovať, ten prvý tréning býva skutočne ťažký, ale už sme sa do toho dostali, ja si myslím, že dneska to už malo výborné tempo. S tímom trénuje aj Patrik Lušňák, hokejista, ktorého kariéra bola prepad zo skútra ohrozená, no teraz sa už cíti dobre. Som prekvapený, že to takto dobre ide a včera som mal taký deň, kde som sa trápil vlastne kondične, ale som sa vyspal a dneska to zase bolo dobre, čiže chyba, že každým tréningom to bude lepšie a lepšie. Po roku sa vrátiť hokej, je tu ťažké? Tak, si myslím, že hokejista po roku nezabudne hrať hokej. A vlastne mne išlo iba o to, aby vlastne či to hlava povolí alebo nie. A zatiaľ to tak preukazuje, že hlava je v poriadku a všetko môžem robiť naplno, čiže nič mi v to nebráni. Do mužstva pribudli mená ako Peter Zuzin, Marko Pojhonen či Artan Demkov. No s tímom trénuje aj odchovanec volenského hokeja Martin Pospíšil, ktorý bol draftovaný do NHL tímom Calgary Flames. Som veľmi rád, že som dostal takú možnosť trénovať s mužmi a vidím to len v dobrom mojom svetle. Je tam aj šanca zahrať si možno už túto sezónu v NHL? To si myslím, že ešte nie. Ja ani nechcem. Ja ešte mám v podstate čas, tie 2 roky. A potrebujem nabrať svaly a skúsenosti. Káder už teraz vyzerá veľmi kvalitne, takže ciele budú asi tie najvyššie. Áno. Tak je to tak, káder je veľmi, veľmi kvalitný, už len to preniesť do tej hry a myslím si, že táto sezóna bude úspešná. Chalani chcú, aby zvolen zase bol na tých najvyšších priečkach.